Milí zbojnícky adepti, na pravý zbojnícky guláš budeme potrebovať čo? Pálenú. Čím viac páleného, tým sme sebavedomejší. Inak budeme potrebovať základné ingrediencie a tým sú cibuľa, paradajka, paprika, potrebujeme srnca, to nám hora dala, áno. Plus by sme potrebovali nejaké hovädzie zadné, hovädzí močink alebo hovädzí krk. Na záver si dáme zemiačky, z koreniny budeme potrebovať soľ, rascu, čierne korenie, cesnak, majoránku. A budeme potrebovať papriku. No, dúfam, že nie maďarsku. Nie, neboj sa, je to pravá terchovská paprika. Zbojnícky guláš je výnimočný tým, že ho pripravujeme na slanine, vyslovene masnej slaninke, a pridávame do ňoho hríby. Špeciálne kozáky, dubáky a bedle. Ale sú hlavky! Dobre, nebudeme prezradzať celý rodinný recept. Takže na začiatok budeme potrebovať čo? Slaninku. A pridáme cibuľu. Krásne. Som dojatý. Máme nádhernú slaninku s cibuľkou. Toto je naozaj správna farbička, lebo tá farba cibule nám potom urobí aj farbu celkového toho gulášu. Teraz pridávame hovädzinku. Horia mi, menej prikladaj. Budeš ako ja. Teraz ide ale dobre, no. V tomto momente si pekne zatiahneme hovädzie mäsko a po pol hodinke pridávame aké mäsko? Nášho srnca. Tak, krása strieda nádheru. A čo treba? Hoď ten súdok. Budeme odvážnejší. Fajn, ideme pridávať koreniny. Koreniny pridávame smelo a s úsmevom. Raz som varil jeden guláš a stále mi hovorili, veľa dávaš, hen to dávaš, tamto dávaš. A hovorím oslávencovi, počuj, buď ten guláš uvarím ja, alebo ho uvarí niekto iný. A on mi hovorí, ale ty si trúba. Však musíš dávať tak, že nikto nevidí, koľko toho dávaš. Čiže keď sa otočím takto, môžem si dať, koľko chcem, a nie toľko. Takže tie... Lysohlávky fungujú. Takže dáme si soľ, čierne korenie a rascu. Dáme papriku. Neskutočne. Nehambíme sa. Všetko s citom a s mierou, ale smelo. A nebojíme sa pridať hneď aj cesnak. Cesnak dávame na dve fázy. Prvý, keď dávame do mesa, a pred koncom pridáme ďalšiu druhú polovicu. Proces nastupuje sám, od seba, musí sa len variť, usmievať. A musíme sa s ním rozprávať, s tým gulášom. Však to miešaj! Handicapčík. Treba byť odvážny. Miešaj to! Čo ty robíš? On kolo postojí. Hrábal schody. Keď sa nám mesko krásne zatiahlo, pridávame papriku, paradajky a plody nášho lesa. Samozrejme, že musíme pridať aj lásku. V tomto momente musíme počkať, kým všetko pustí svoju šťavu. Pamätáte si, keď sme boli mladí a zem pod nami horela? Máme srnčeka a hovädzie mekučke, pridávame zemiačky. Neuž pliekame kamaráta zbojníka. Podľa mňa treba pridať majoránku do kotlíka. Niektoré slovíčka by si nemusel vysvetľovať. Máme meké už aj zemiačky, pridávame cesnak. A teraz nehambíme sa tej majoránky, naozaj ja mám rád majoránku. Máš vôňu majoránky, lásko má. O chvíľu podávame. A správny zbojnícky guláš máme hotový. Nabereme porciu hustého, potom trošku riedkeho. Na záver dáme čo? Na záver dáme podpis kuchára. Masličku aj so škvaročkou.
prestaneš? Prvá je pre Ďuriho. Prežehnáme a rozkrojíme. Prajeme vám zbojnícku dobrú chuť.